Čaute, tu je Valker a vítajte pri dnešnom videu novovinky. Toto je nové video, neviem či je na Slovensku alebo v zahraničí. Tu si povieme vlastne o nových challengeoch a takých veciach, vlogoch, ktoré ešte nie sú na Slovensku ani nikde inde. No takže v týchto novovinkách si povieme o challenge Chicken Eggs, ktorý som vymyslel včera večer, lebo som sa nudil. Takže to znamená, že si musíte dať slepáčie vajíčka do úst a povedať chicken eggs. To slova názvu viete. Je to nebezpečnejšia hra, no ťažšia, než toto, nech to povie Chubby Bunny. Chubby Bunny. No, tu nám musíte povedať chicken eggs a slepáčie vajíčko. Samozrejme so šupkou, keď vám, ako s týmto so povrchom. No, keď vám praskne, tak ste prehrali. Keď nepoviete chicken eggs, prehrali ste najmenej 3 vajíčka. Keď ich nedáte do úst, prehrali ste. Ťažká hra však. No takže toto by bolo všetko pri dnešných novovinkách. Čaute.